Ahojky. No jak sme na školskom výlete. Ja sa nepovrácam. Žiadne také, toto je školský výlet. Tunak sú chalani. Tunak je Peťo z Flafier. Prečo? Čau. Tunak vyrážame. Je tam niekto? Je tam niekto? Čo? Je tam niekto? Kde? Tam, na streame. Však ja to ešte len vydám. Natáčaš? Hej. Nazdar! Čau, Maťus! Teba toto zacenzurujem. Koho? Martina. Dobre. Prečo nie? Ten musí zaznamenať všetko. Ak sa k tomu vyjadrite. Nenatáčam. Maťo, máš tu súchatka? Tak ideme. Tento tunek pred chvíľkou našiel Čaro v autobuse. A tu Kinder surprise. a Potom pôjdem odchádzame. s tebou a